Poprvý raz v histórii ľudstva vieme, ako vyzerá čierna diera. Vedcom sa podarilo odfotiť ju vďaka sieti ďalekohľadov a potvrdili tak jednu z predpovedí teórie relativity Alberta Einsteina. Čo presne je na fotografii, sa dnes opýtam Vladimíra Baleka, fyzika z Fakulty matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského. Vítajte. Dobrý deň. Pán Balek, tak je to vzrušujúci objav? Je to vzrušujúca fotografia pre vás? Áno, veľmi, lebo vlastne máme ten pohľad taký priamy na čiernu dieru. My už dlho tie čierne diery pozorujeme všelijako nepriamo. Napríklad čierna diera v centre našej galaxie je tiež a tiež veľká a tu, ale zatiaľ si myslíme, že tam je naozaj, ale čo vidíme, sú len nejaké hviezdy okolo nej, najbližšia sa do nej dostane do vzdialenosti tisíckrát väčšej, než je rozmer tej čiernej diery. No a tu na to vidíme takto úplne, ako to vyzerá okolo tej čiernej diery. No ja som to vytlačila teda na takýto veľký papier a vy ste mi teraz, ako ste prišli, povedali, že je dôležité, aby som to držala takto a nie naopak. Prečo je to dôležité? No, lebo to je pohľad taký, kde je dolu juh, hore sever. Tak ako na mape, aj keď je tam taká zrada trochu, že je tam východ naľavo a západ na pravo. Čiže to zrkadlovo, ako keby. Ako keby, no, lebo sa pozeráme z dola na tú oblohu. Ale sever a juh je správne. No a čo vieme z tejto fotografie povedať? Čo tu vidíme teda, okrem tej čiernej diery? Čo je ten prstenec okolo napríklad? Tak prstenec okolo, on tom sa píše, že vidíme horizont tej čiernej diery. Horizont to je vlastne povrch čiernej diery, to je plocha, z ktorej nemôže uniknúť nič, ani svetlo. Čiže vlastne čierna diera je časť priestoru uzavretá takouto plochou. Keby sa slnko stlačilo do čiernej diery, tak tá plocha by mala rozmer len, teda polomer by mala 3 km. Celé obrovské slnko do takejto guličky by bolo stlačené. Aha. No, ale ten horizont nevidíme, lebo horizont to je práve tá hranica. Čiže z nej svetlo tiež ešte nemôže uniknúť. Keď tam teda zasvietíte baterkou, neodporúčam sa tam ísť pozrieť, lebo to už by ste sa potom nevrátili. Aha. Ale keby ste sa tam išli pozrieť, zasvietili baterkou otočenou smerom von, tak to svetlo by ostalo tam. V tej čiernej diere. Ostalo na tom horizonte priamo. Rozumiem. Na tej ploche. No a prečo tu je ten prstenec výraznejší ako inde? To je len kvôli tej fotke, alebo je nie, to nejaký dôvod? To má dôvod a ten dôvod v podstate je otáčanie. Uh-huh. Že tá čierna diera sa otáča, aj ten plyn okolo nej, ktorý vlastne vidíme, sa otáča. Teda predovšetkým asi treba povedať, že ten prstenec, ktorý tu je taký veľmi rozmazaný, to je kvôli tomu, že ešte máme stále malé úhlové rozlíšenie, že vlastne tu, na čo je hrúbka toho prstenca, tak zhruba to je to, čo vieme tak dobre rozlíšiť. Mm-hmm. Čiže keď sa to počíta podľa Einsteinovej teórie relativity, tak tam je taký prstenec podstatne tenší. Okolo neho je teda rozmazané svetlo, ale slabšie. Takže toto môžeme považovať za ten prstenec, ktorý my vidíme s takýmto hrubým rozlíšením. No a je to svetlo z toho plynu, ktorý je tam okolo, ktorý tam obieha okolo
tej čiernej diery, aj postupne potom na ňu dopadá, ale nie tak, že by priamo sa tam hrnulo a nie mu sa nechce, ale teda, že keď už dôjde k akejsi hranici, kde už ďalej by teda obiehať do nekonečna nemohlo, tak po takej špirále spadne do nej. No a keďže tam sa ten plyn tak veľmi nahustí, tak sa aj zohreje a ten zohriatý plyn vysiela svetlo. No a teraz ten obrázok je zhruba tak, ako je aj taký disk, čo je tam okolo nej. No, ten disk je taký dosť široký, ale predsa, že keď sa otáča čierna diera gulôčka tuna, tak to povedzme proti smeru hodinových ručičiek. Moment, ale to teraz hovorím zle. Ona by sa mala otáčať v smere hodinových ručičiek. No, takže my teraz máme tam teda ten disk okolo nej, z ktorého prúdi ten plyn teda dovnútra a ten disk svieti. Lenže to svetlo sa zatáča v gravitačnom poli tej čiernej diery, veľmi silnom. Takže vlastne v tom svetle, ktoré k nám prichádza, tam my vidíme taký ten veľmi intenzívny, mali by sme vidieť, keby sme mali to rozlišenie dostatočne veľké, veľmi intenzívny prstenec svetlý. A ten vzniká z toho, že to, tie svetelné lúče, ktoré idú aj dozadu, aj dopredu, takže že sa natočia takto a idú k nám. Sa otáčajú vlastne. Uh-huh. No, a teda prvý, kto hovoril o čiernych dierach, bol Albert Einstein v teórii relativity. Bol prvý? Nedá sa to celkom povedať. Alebo to vypočítal to? No, nie je to celkom tak, ale dokončite. Určite on síce mal tie výpočty, ale hovoril, že neverí, že existujú. Prečo? No, čiže určite je pravda, že čierne diery, to je predpoveď Albertovej teórie relativity. On tú predpoveď sám nevyslovil. To riešenie našiel taký nemecký astronóm, fyzik, ktorý to rok potom, ako Einstein vlastne sformuloval tie rovnice svoje, vytvoril rovnice. Každý si myslel, že to je hrozne zložité, to predsa nikto nikdy nedokáže vyriešiť. Tak tento Karl Schwarzschild, ten našiel riešenie. No a chudák on bojoval, to bolo v roku 1916, takže bola prvá svetová vojna, on bojoval a v tej vojne a dostal nejakú takú, že vraj veľmi, veľmi zriedkavú chorobu a zomrel. Uh-huh. A on si to vraj vlastne počas toho bojovania na fronte počítal ako hobby. Áno, áno. No, takže... Tak to je zaujímavé, že má takéto hobby. Teda Einstein, samozrejme, no to na ňo zapôsobilo, že takéto riešenie sa našlo, lenže vtedy sa poriadne nevedel, ani ten Schwarzschild nevedel, že je tam ten horizont vlastne, takáto plocha, ktorá vlastne patrí k tomu riešeniu a patrí k nemu aj to pod ňou. Len vtedy sa zdalo, že nie, že tam už tie, na tej plochy, že tie rovnice zlyhávajú. A to trvalo naozaj dosť dlho, kým sa toto vyjasnilo. Uh-huh. Vlastne aj ten názov čierne diery pochádza až do 60. rokov. No a prečo je to diera? Lebo bežný človek si asi predstaví niečo ako moje ruky, teda, hej, že niečo, čo môže prejsť tou dierou. Ale to tak úplne nie je. Je diera diera? Môžeme to tak povedať?
No, je to diera, pretože tam sa môžu zakotúľať veci a stratiť sa nám z dohľadu. Ale že tieto sa nám stratia tak naozaj, lebo nemôžeme vidieť nejaké svetlo, ani svetlo nemôžeme vidieť, nič sa nemôže šíriť rýchlejšie než svetlo. Čiže tie už sú tam pochované. Je to horizont udalostí, sa aj hovorí. Čiže ani tie udalosti, už, ktoré sú pod ním, nemôžeme vidieť. Čiže môžem povedať, že je to diera, ktorá nemá druhú stranu? Že ako keby neprepadne ňou niečo a nedokážeme to už nikdy nájsť. Áno, áno, alebo nemá dno. Nemá dno. Lebo taká detská definícia je tiež, že čierna diera je taká diera, ktorá sa nedá naplniť. Uh-huh. No a prečo, vy ste to už povedali, že my máme čiernu dieru vlastne aj v strede našej galaxie, ktorá je bližšie ako táto, ktorú sa podarilo odfotiť. Prečo nemáme fotografiu tejto bližšej čiernej diery, keď zdánlivo by sa mohlo zdať, že to je jednoduchšie, keďže je to bližšie? Áno, ale ten vtip je v tom, že táto čierna diera, ktorá je tu na obrázku, tak tá je síce tisíckrát ďalej, zhruba, no, trochu viac, 2000, ale že ona je aj tisíckrát väčšia. Uh-huh. Ten rozmer čiernej diery, ten je daný hmotnosťou. Tá čierna diera, ktorá je tu, tak ona má takú hmotnosť ako nejaké 4 milióny slnc. 4 milióny, hej. A tamtá má 6 miliárd. Áno. Že? Tisíckrát viac. Tak to je teda riadna pálka. To bol ten film Interstellar, kde tiež bola taká obria čierna diera. Volala sa Gargantua, taká vymyslená. Ale že tam mala iba 100 miliónov, táto je ešte 10-krát ťažšia. No a keď ste spomenuli ten Interstellar, to bol teda kasový trhák hollywoodsky, hral tam Matthew McConaughey. A teda tam sa ukázalo, že tí, čo boli na tej planete, ktorá bola pri čiernej diere, tak im inak plynul čas ako ľuďom napríklad na Zemi, alebo ktorí boli ďalej. Čiže plynul tam pomalšie čas. Toto vieme povedať, že pri čiernej diere plynie pomalšie čas ako u nás na Zemi? Áno, áno. Tomu sa hovorí spomalovanie času v gravitačnom poli. Je to tiež efekt tej silnej gravitácie, ale ten efekt existuje aj tu na Zemi. A to je vlastne síce veľmi, veľmi maličký je ten efekt, ale aj tak, keby sme ho nezobrali do úvahy, tam sú vlastne dva. Tam okrem toho spomalovania času v gravitačnom poli je potom ešte spomalovanie aj v dôsledku pohybu. Teda keby sme ho nezobrali pri tých satelitov v GPS-ke, takže by sme mali chybu za jeden deň, viete, koľko? 11 kilometrov. GPS navigácii. To už by ju naozaj mohli celú hodiť do kontajnera. Uh-huh. Čiže vlastne aj na Zemi sa toto v nejakom menšom pomere deje, čo sa deje áno, pri čiernych dierach. A to je kvôli gravitácii? Áno. Ako vzniká vlastne čierna diera? Vieme to povedať? No, mala by vzniknúť taká, teda sa rozlišujú, sa tomu hovorí astrofyzikálne čierne diery, ktoré vznikli stlačením hviezdy. Také dve čierne diery sa pozorovali nedávno, keď bol ten objav gravitačných vln. Viete, tam vlastne už by sme mohli povedať, že sme mali takýto nejaký obrázok ako tu, dve čierne diery tesne pri sebe, ale boli to gravitačné vlny. No, nedalo sa to takto, taká pekná fotografia ukazovať. A teda tie čierne diery
Asi sa to nedá úplne jednoducho povedať, že ako to vzniká teda. Nie? Ako vzniká? No, že tieto vznikli s tlačením hviezd, to sa predpokladá. Je akási možnosť, že by mohli vzniknúť ešte niekedy celkom tesne po veľkom tresku, že tam boli vtedy nejaké nehomogenity, z nich nakoniec vznikli aj tie všetky galaxie a hviezdy. Ale a že niektoré boli veľké, tie nehomogenity, takže už vtedy oni sa stlačili do čiernych dier. Ale predpokladá sa o tých známych astrofyzikálnych čiernych dierach, že teda stlačili sa hviezdy. Tak na konci života, keď už vyčerpali všetko palivo a keď boli dostatočne hmotné, tak obyčajne sa to končí výbuchom supernovy a veľká časť tej hmoty sa rozmetá do okolia, ale môže zostať tak veľa, že tá už sa potom stlačí, že už nejako sa neudrží proti pôsobeniu gravitácie. No a tá čierna diera, ktorá je aj tu, a teda v centre našej galaxie, a ktorá je aj tam, v tom súhvezdí Panny, je táto galaxia, tak tá vznikla no, z toho plynu, ktorý tu bol od začiatku, ktorý sa postupne zhusťoval tam v tom centre. No a tiež sa zahustil tak, že už nejaká sila už potom nedokázala vzdorovať gravitácii, takže nastalo to, čo sa volá katastrofický kolaps. Aha. A pýtam sa aj preto, že býva to aj v niektorých filmoch a ľudia si to myslia, že či môže vzniknúť čierna diera napríklad v CERNE vo Švajčiarsku, kde vlastne urýchlovač častíc. Mohlo by sa to v nejakom prípade stať? No, hovorilo sa o tom jeden čas. To bol také trošku asi nezvládnuté PR toho vedenia CERNu, pretože oni ohlásili, že takúto úžasnú vec my tu môžeme objaviť na našom skvelom novom urýchlovači, čiernu dieru v laboratóriu vytvoriť. No, lenže to ľudí vydesilo, že teda vznikne čierna diera, tá zhltne celú Zem. Takže oni to vedia v nejakej malej mierke simulovať? No, to nie je celkom také jednoduché, lebo to je tiež taká značne špekulatívna teória. Za normálnych okolností takéto malé čierne diery nemôžu vzniknúť nejako pri tých energiách, ktoré sú na tom urýchlovači. Lenže fyzici špekulujú o všelijakých aj dosť divokých teóriách. A toto bola taká teória, kde priestor mal dodatočné rozmery, ale veľké dodatočné rozmery museli byť také až na úrovni 1 mm zakrútené. A že v takomto priestore by tie čierne diery mohli vznikať. Čiže divoká špekulácia. Ale viete, zatiaľ sa to asi nestalo. Že vybola to naozaj paniku. Mm-hmm. Dokonca som čítal, že nejaká chudera dievčina sa upálila v Indii. Že tak by to vystrašilo. Mm-hmm. Takže oni o tom potom úplne prestali hovoriť. Vy si viete predstaviť, lebo na tejto fotografii, ktorú tu máme, pracoval tým asi 200 špičkových vedcov a medzi nimi aj matematici, aj fyzici, aj informatici. A teda videli sme tým programátorov, ktorý vlastne naprogramoval ten algoritmus, aby sa tie teleskopy vlastne dokázali zosynchronizovať. A ten viedla teda 29-ročná mladá vedkynia Kathy Bowman. Ten algoritmus, to si asi nikto bežný smrteľník nevie predstaviť, že ako to vyzerá. To je asi šialené, obrovské množstvo dát. Viete si to vôbec predstaviť? Dá sa to nejako popísať? Lebo ona mala takú fotografiu, kde vlastne bola s hardiskami plný stôl vlastne tých dátových nejakých zariadení. Čiže to je asi dosť nepredstaviteľné pre bežného smrteľníka. No, ja si to určite predstaviť neviem, lebo som nikdy takéto s takými veľkými dátovými balíkmi nepracoval,
ale naozaj to musela byť veľmi, veľmi rafinovaná analýza, keď sa na to človek pozrie, to tak nevyzerá, že? Mm-hmm. Že teda tak ako keby náhrubo iba je to tu načrtnuté. Nie je to HD ale, fotka teda, hej? Ani full HD fotka. Keď to zoberiete vlastne ten rozmer, že čo je tu, tak je stupeň uhlový, potom minúta, potom sekunda, že menšie. A toto má nejakých 40 mikrosekúnd. Mm-hmm. 40 uhlových mikrosekúnd. Čiže hovoria, že keď sa pozrieme z New Yorku, tak môžeme čítať noviny v kaviarni v Paríži. Mm-hmm. Tak veľmi veľká vzdialenosť. Tým, že je to, no áno, že teda je to taká veľmi, veľmi teda potom také rozlíšenie. Aj preto bolo treba tých 8 ďalekohľadov po celej zemeguli, také väčšinou na takých na púšti boli potom na južnom pole, tam, kde je suchý vzduch, aby tam sa dostali tie vlny. Bola aj v Havaji. Mm-hmm. Aj tá čierna diera dostala havajské meno, som čítal, uh-huh. že sa volá povahy a znamená to ozdobený temný zdroj nekonečnej stvoriteľskej sily. Uh-huh. Zaujímavé. No, záverečná otázka. Skúste mi popísať, že ako to vyzerá napríklad na vašej fakulte, keď sa niečo takéto veľmi významné objaví, živo diskutujete na chodbách, alebo ako to vyzerá ten moment, lebo je to vzrušujúce aj pre mňa, ja teda vôbec sa nevenujem vesmíru, ani nie som fyzik, čiže ako to vyzerá, keď sa niečo takéto udejú? Tak áno, no, debatujeme o tom. Ja som, napríklad kolega mi dal, aj video mi poslal, kde to vysvetľuje, taký obrázok tam má, teda taký nejaký mladý muž, 3 minúty to len trvá, mm-hmm. ale už to má neviem koľko miliónov videní. Vysvetľuje tam práve ten teda prstenec, ako vzniká. Má tam takú loptu ako čiernu dieru, potom tam pripevní taký disk okolo nej, potom tam má ešte nejakú fotónovú orbitu. Mm-hmm. Nevysvetľuje to, vidíte, k tomu sme sa nedostali, že je to tu na také svetlejšie, mm-hmm. kvôli rotácii. On totiž to, no, si to nepozeral asi, keď si to pripravoval, že tam vlastne je naozaj, že my to vidíme skoro takto sa pozeráme spredu na to. Aha. Že tu na rotuje tá čierna diera, tu na disk, my sa pozeráme takto, ale predsa len, že trošku je tam trošku naklonené, mm-hmm. povedzme takto, tá rovina, keď my stojíme tu, mm-hmm. kde je kamera, no a že potom ide k nám ten plyn trošku smerom k nám tu dolu a smerom od nás tu hore. Mm-hmm. No a keď ide k nám, no tak sa jeho svetlo zosilňuje. Jasné. To je z fyziky, to vyplýva. Mm-hmm. Ale teda ten teda na katedre naozaj však asi aj nejaký seminár o tom bude. Ja som napríklad aj zašiel za svojím študentom, keď ste hovorili, že mám sem prísť, no tak on mi poslal už predtým nejaký článok, tak ste som debatovali. Sa do toho pustil, uh-huh. a som tam nerozumel jednej veci, uh-huh. tak som mu hovoril, že by mi to mohol on vysvetliť, lebo práve takéto veci on počíta na svoju dizertačnú prácu. No a prišiel teraz, tesne predtým, ako som išiel za vami, tak
Tak sa u mňa on zastavil, my sa na to pozerali a mi to vysvetlil. Takže máte šikovných študentov. Máme šikovných študentov. Ďakujem vám veľmi pekne, Vladimír Balek, fyzik z Fakulty matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského. Ďakujem, že ste prišli do nášho štúdia. Ďakujem za pozvanie. Dovidenia.